Už 19. októbra sa v Zichyho paláci koná 9. ročník podujatia Senior Friendly 50+. Podujatie nielen pre seniorov, ale aj rodiny a celú komunitu. Zažite deň plný aktivít prispôsobených pre seniorov. Získajte odborné rady, zúčastnite sa workshopov a pútavých prednášok o zdraví, výžive a životnom štýle. Súčasťou podujatia bude aj kreslo pre hostia, inšpiratívnu seniorskú osobnosť, do ktorého prijala pozvanie vynikajúca herečka Zuzana Kronerová. Zažite kúzlo medzigeneračného dialógu a zistite, ako sa môžu rôzne generácie od seba učiť. Podujatie organizuje klub Luna Senior Friendly a občianske združenie Bagár. Tešíme sa na vás v Zichyho paláci na Ventúrskej ulici od 10. do 17. Vstup je voľný. Viac informácií a celý program nájdete na webe seniorfriendly.sk.